No. Teraz, že kto? Ste, pán kolega vážený, s niekým aj vo dvojici alebo pôsobíte? Bol? Alebo ste boli, alebo budete? Takto budeme to špecifikovať, dobre? Že bol. Boli ste vo dvojici. Ja si myslím, že to bude pán Labus. Pán Labus alebo ja pán Kajzer, a to sa rovno ja tu zbláznim. Počkať. Hrali ste niekedy hmyz? Ešte raz? Hrali hmyz? Ste niekedy hmyz? Traja chrobáci. A, nie, hmyz nehral. Á, tak to je pán Kaj. Ani kliešťa, ani v troch chrobáku. No, kliešťa som myslela. Či hral v slovenskom filme na motívy Dominika Dána? Koho myslíš? Červený kapitán. No. Myslíš Kajzera? Kajzer hral hmyz. Aha, no. Takže je tam zlá otázka. Ale aj Labus hral hmyz. Aj. Oni hrali, obi dvaja hrali. Takže oni dva. Troška, tak to bude... musela byť iná dvojica. Tak to iná dvojica. Tak rozmýšľajme o inej dvojici. Jaj. Ale aj na vás sa teším, jasne, pardon. Áno. Či aj spieva sa, opýtajte. A kto? A máš, koho máš by na si mysli? Tým myslel potom? Nikoho, ale by sme vedeli, že spieva. Je to český herec, je to herec, ktorý je komediálny. Jediná šanca, podľa, ako to mám uhadnúť, Zdenka, že si s ním hrala v niečom ty. Ale ja som nehrala, ja som hrala iba v jednej, dá sa povedať, českej komédii, a to bol S tebou mi baví svet, a tam, myslím... A teraz lovím, Andiel s ďablom v telení je až taká komédia, hej. Ne, nenašiel to... som ani ja nič. Ne. Zdeni, poď, pýtaš Ježiš sa? Maria, my sme spolu nehrali spolu, však, nikdy. Áno, nehrali. Áno, nehrali. A neviem nič viac. A teraz čo? Oj. Náš pán host je herec, ktorý hrával výrazné charaktery v českých veľmi komediách. Veľmi výrazné charakterové postavy a dávali mu tú úplnú osobitosť. Takže mal, predpokladám, nejaký trochu iný prejav? Áno. No tak potom by to mohol byť Ľudík Sobot. Tak to by som odpadla, ale že už úplne. A vo dvojici? S no kým? Tak možno, takedy mám manželku alebo nie. To je hrozne ťažké toto. No nevadí, ja sa to spýtam, Zuzi, za teba. Je to no pán Ľudík Sobota? Je to pán Ľudík Sobota, áno! To je skvelé. Dnešným našim hosťom, pán Ľudík, tento excelentný herec. Pán Ľudík Sobota, veľmi pekne vás vítam ešte raz. O, neodchádzajte ešte, to by bola škoda. No, absolútne osobitý prejav vy ste dávali svojim postavám. Išlo vám to ľahko robiť, alebo to vyslovene ste sa nejako pripravovali na to, že takých tých trošku pošahaných, že budete tak excelentne. S tým sa človek rodí. Ja som to ďal na schvál, ale moc práce mi to nedalo. Protože asi už od dětství jsem trošku takový. Ale vždy to malo obrovský úspěch a tímto vy jste byli velmi, velmi známi. Wow.